Ahojte Fit Ladies, zdraví vás Fit Lady, že? Zameriame na vrchnú časť tela, na brúško, ramena, ruky. Takže budeš potrebovať nejaké závažia, nejaké činky, jednokilové, dvojkilové, trojkilové, päťkilové, na čo sa cítiš. Zober si určite aj fľašu s vodou a podložku. Poďme na to. Na začiatok sa potrebujeme trošku rozdýchať, okysličiť telo, takže poď. Nádych a výdych. Poď. Nádych a výdych. Uvoľni kolená. Ešte jeden posledný, hlboký nádych. Super. A keď bude pracovať najmä pás, brúško a ruky, tak teraz nohy trošku širšie ako boky. Ruky dáme do priestoru a pôjdeme z jednej strany na druhú. Poď. Hop. Mierne sa pohybujeme v kolenách. Zo strany na stranu. Najradšej mám, ak precvičíme naraz viac svalových partií, teda momentálne ruky a brušné svaly, pretože môžem dobre striedať cviky, zatiaľ čo si oddychnú ruky, popracujem trošku brúško, niekedy naraz a myslím si, že je to aj najviac efektívne. A o to nám ide. 3, 2, posledný, super, teraz daj nohy na široko, tak ako potrebuješ, aby si dočiahla na zem. Takže teraz otvoríme hrudník do jednej strany, pozri sa za rukou, poriadne otvor a druhá strana. Posledný krát. Pozeraj za rukou. Super. A teraz pomaličky prejdeme do dosky. Priprav si na podložke už aj tie závažia. Pôjdeme z dosky do strechy. Takže keďže dnes bude pracovať najmä brúško a ruky, tak zahrievame ramena, brúšne svaly. Pozri sa dolu a naspäť. Zatlač do dlaní a pomaličky naspäť do dosky. Hlava je posledná. Verím, že cítiš, ako sa zahrievajú brušné svaly. A naspäť. Dýchaj. Super, zostaň v doske. A teraz pridáme aj šikmé brušné svaly, takže poď opačné koleno k opačnému lakťu. Dotkni sa, druhá strana a strecha. Naspäť pomaly, koleno, koleno a hore. Tu si trošku oddychneme a naspäť dolu. Hop, spevni celé telo, spodný chrbát tam nepadá. Radšej ho maj trošku vyššie. Hlavne, aby netrpel spodný chrbátik. A pôjdeme posledný krát. Doska, koleno, koleno a strecha. Zostaň v streche. Dáme jeden veľký nádych a výdych. Ľava noha hore, prejdeme do výpadu, opri sa o prednú nohu, rovný chrbátik, ramená vzad, spevni brúško a zoberieme činku a pôjdeme príťah, lakeť smeruje kolmo dozadu a teraz činka hore nad hlavu, pozri sa za rukou a naspäť do nohu. Takže spevni brúško a poď, hop a hore. Thank you.
dýchaj, nádych a výdych. Posledný, super. A teraz zapojíme ramena vpred, takže poď vpred. Ruka je mierne pokrčená v lakti, ideme asi po výšku očí a naspäť. 4, 3, 2, posledný, super, a to isté, ale bok, takže poď. 5, 4, 3, 2, posledný, a teraz pojedeme triceps, ruka k zadnej nohe a kmitáme. 5, 4, 3, 2, posledný, super, a to isté ešte raz, takže poď. Príťah a ruka nad hlavu. 5, 4, 3, 2, posledný, super, a zapojíme ramena, takže poď, predpážiš pred seba, hop, 2, 3, 4, 5 a bok, hop. Posledný a triceps, ruka vzad a kvítame. 5, 4, 3, 2, posledný, super, polštinku, vydýchaj sa, vytras ruku. A teraz pôjdeme na začiatok podložky, zober si činku a pôjdeme výpad vzad, ale nie taký obyčajný, pridáme aj pás, triceps, takže najprv sleduj, ideme výpad vzad, pádlujeme, ruka na nohu a triceps, druhá strana, poď. Ruky nad hlavu a triceps. Spevni brúško, ramena vzad. Ešte 5. 4. 3 a zostávaš hore a ideme do 10, poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný, super. A teraz pojedeme výpad za, takže dolu, opäť kolena, nepredbiehajú špičky, na to musíš stále myslieť. Takže ruky dáme pred seba a pôjdeme otočku do jednej strany a naspäť. Zapájame pás. 7, 6, 3, 2, posledný. Super, poď naspäť a opäť si dáme 10x triceps. Takže ruky nad hlavu a poď. 10, 9, dýchaj. Dva, posledný, super. Teraz druhá noha vzad, vymeníme strany a poď. Hop. Ramena sú dolu. 4, 3, 2, posledný, super, teraz polštinku, pôjdeme opäť do nosky, pod so mnou dolu na lakte a zapojíme pás, pôjdeme také tančeky zo strany na stranu, čo pod so mnou, 9, 8, 5, 4, 3, 2, posledný, super, hore, ideme opäť do strechy, teraz pravá noha hore, vpred, výpad, ja sa otočím na druhú stranu, aby ste ma mohli vidieť, zoberčinku a to isté na druhú stranu, takže príťah
a ruka na dlani. Nezabúdaj, že lakeť ide kolmo vzad, hop a hore. Ešte 3. 2. Posledný. Super, stemní brúško, rovný chrbátik. A ideme ramená, takže vpred. 4. 3. 2. Posledný. A to isté v bok. Hop. Dva. Posledný. A triceps ruka vzad. A kmitáme. 4, 3, 2. Posledný. To bola taká rozcvička. Takže príťah. A ruka hore. Posledný. Super. A ideme rameno vpred. Takže poď. Hop. Posledný. A v bok. 5. 4. 3. 2. 1. A triceps. Ruka vzad a chvíta. 5. 4. 3. 2. Posledný. Super. Teraz uberaj do účinku. A trošku popracujeme na rovnováhe. Tiež zapojíme triceps. Dávam toľko cvikov, kde zapájame triceps práve preto, že to je práve tá oblasť, ktorú potrebujeme spevniť všetky ženy, na ktorú sa často sťažujeme, takže musíme aj trošku popracovať. Teraz postav sa na jednu nohu. Koleno nie je prepnuté, je mierne uvoľnené. Teraz môžeš byť v tejto pozícii a pôjdeme triceps, takže pôjdeš ruky vpred a pôjdeme len pekne vzad. Kolno. Ak si to chceš trošku sťažiť, pôjdeš so mnou hore. Takže pracujeme na rovnováhe, ruky k sebe a ideme. Hop! Päť, štyri, tri, dva, posledný. Super. A teraz zapojíme pás, takže ruky dáme takto v blízkosti uši. A pôjdeme do jednej strany a do druhej. Hop. Posledný. A opäť druhá strana. Takže postav sa na jednu nohu. Druhá noha buď takto, prípadne si pomáhaj trošku. A pozeraj sa na jeden bod, tak to bude ľahšie. Ruky k sebe a idem triceps. Vzad. Spevni brúško. Ak spadneš, to vôbec nevadí. 3, 2, posledný. Dalo zabrať celkom. Takže teraz opäť polštinky pôjdeme do dosky a dáme si trošku kardio. Takže 10 krát skočíme vpred, poď so mnou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný. Super. Teraz si ľahneme na chrbátik. Zober si činky, zapojíme biceps a brúško, takže ľahneme si, nohy odlepíme od podložky, aj vrchnú časť tela, už cítim, ako sa mi pásu brúšne svaly a poď k sebe, zapoj aj ruky a naspäť do poď, nádych a výdych, rovný chrbátik. Posledný. Super. Teraz
budeš potrebovať len jednočinku, ľahneme si na chrbátik, nohy dáme do 90 stupňového uhla a poď so mnou malé pohyby, hore. Tak vysoko ako môžeš, poď. It's a girl who understands at the back of her two hands. 5, 4, 3, 2, posledný, super. A na záver si dáme bicykel. Takže, ruky za hlavu a poď koleno k opačnému lakťu. Hop, brada je hore, nepadá nám k hrudníku. 2, posledný, chvíľku vydrž hore, drž, nádych, výdych a poď ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný, stiahni kolena k sebe, nádych, výdych, vystrčujeme celé telo. Teraz sa pomaličky pretočíme na brúško. Vytiahni hrudník hore, ramená vzad. Vystrečeme brúšne svaly. A poza dieťaťa, vydýchaj sa. Vysrčujeme aj ruky, takže veľa pracoval triceps, takže poď, ruka za hlavu, chyť sa za lakeť. A druhá strana. Otvor hrudník, srčujeme ramena. Nezabudnite ho doplniť tekutinami. Potom neskôr si daj výživné jedlo. Nepokasí tú drinu nejakým odpadom. Žiadne prázdne kalórie. Super. Teraz jednu nohu vystri. A vystrečujeme pás, ktorý tiež veľa pracoval, takže chyť sa za pokrčenú nohu a pôjde do jednej strany. A druhá ruka, hop. Super, teraz sa budeme snažiť priblížiť ku chodidlu. Ak si ešte len tu, to je úplne v poriadku, všetci sme niekde začínali. Takže poď, vystrčujeme spodný chrbátik. A vymeníme nohy. Takže to isté. Teraz sa chyť o pokrčenú nohu. A opäť strečujeme pás. A druhá ruka. Teraz opäť natiahnem ku chodidlu. A máš to za sebou. Ja sa veľmi teším, že si si dnes zacvičila práve so mnou. Ak sa ti video páčilo, určite mi daj like. Veľmi ma to poteší. A ak máš nejaké tipy na ďalšie video, alebo ak ti niečo chýba, prípadne ak sa chceš niečo spýtať, určite mi daj vedieť v komentári nižšie. A ja sa teším na náš ďalší spoločný tréning. Čaute! Tanto buscarse, sin encontrarse, me encierran los muros de todas partes, Barcelona.